druhé kolo. Počkaj, a toto je čo? Dovidenia. Ako? Že dovidenia. Nie, my práve prichádzame ešte raz. My ideme druhýkrát. Áno. Dobre. Tuto hovorte, dovidenia. Nás musíte vítať ešte. A tu máte čo za kolegu? Ludovič Štúr. Ja, až skoro som nespoznal. Som myslel, že nejaký poslanec zase. Maskovaný. Kúri, to musí byť horúco v tom saku, nie? Teplo. Vidíte, ako máte výhodu? Áno. No, ideme od vás. Neuvažte. Prečo? Ideme ešte poliačíka nájsť. To je zruda. To je hrozné. Musím sa teraz začať pýtať ľudí, že ako sa im páči. Jaj. Keď bude tu Danko, ukážeme mu Remišovu. Dobrý. Jaj, to bude dneska upratovania, čo? Áno. To bude upratovania. Ale tak zase poslanci, po nich je tiež dosť. Za petorku budem aj ja upratovať. Je. Počkajte. Ideme. Pán Danko už odišiel, nie? Krásne. Tu Štúr. Pôjdeme tam a klíma. Fajne, vieš ako? Super. No. A vonku sú, nie? PSK som ešte dneska nevidel. No, vonku. Ale to bolo spolu. Tak ja som ich natočil. Tuto bol pán Korda aj s tým Kemkom. Na raňajkách. A na raňajkách. Tuto bol pán Korda aj Kemka na raňajkách. Musíš sa vyhýbať slovám toto a to. Lebo ty tam automaticky dávaš M. Tom. To je navigácia. To je tom je navigácia voláka, niekto vymyslel, ale to je nespisovné. Nemôžeš ty povedať tom, lebo potom si všetci z teba robia srandu. Potom ty stojíš so založenými rukami, takto sa pozeráš na televízor a dozvieš sa od predsedu vlády, že ty máš odvolať Bavčana a dať tam nejakého druhého. Že ty si ten najnedôležitejší človek. Ty sa to dozvieš takýmto debilným spôsobom. A to ti ja musím povedať, takto ti to ja musím pripomenúť. Je hodinu predtým, ako by sa malo začať rokovanie koaličnej rady na Bôriku, a predseda parlamentu a SNS Andrej Danko práve raňajkuje s reportérom týždňa Eugenom Kordom a s hercom Jurajom Kemkom. Na tieto raňajky ich pozval potom, čo obidvaja na portáli Týždeň zverejnili ironické video, v ktorom Kemka radí pánovi Dankovi, aký chyb by sa mal pri rozprávaní, ale aj v politike vyvarovať. Predtým, ako na tieto raňajky išli, sme ich poprosili, aby sa pána Danka spýtali, čo to znamená personálny refresh vlády a ktorých ministrov podľa neho treba vo vláde vymeniť. Čistá voda je to. Čistá voda? No. No, má zajtra narodeniny a pán Danko mu dal koniak. Áno. Zagrátor. Môžem povedať, je to slušný človek. Dobre, teraz sa chcem opýtať, že... No. Keď ti prišla SMS-ka od predsedu parlamentu po tom, čo ste natočili to video, čo si myslel, že v nej bude, keď si videl, že ti píše Andrej Danko? No, som si myslel, že mi ako trošku bude nadávať za to, ale bol som teda prekvapený, že v princípe povedal, že sa mu to video páčilo a že Kemku pozýva k nemu a že aj mňa teda, keď už budem mať aj ja čas. Áno, no ja som sa hlavne tešil na raňajky a že na čerci chleba. Ale nedostali sme.
A to nebolo, no tak ale aspoň som si trošku vypil. Keď sa nejaký pekný šach. Pán predseda tu máva niekedy raňajky alebo obedy s týmito hostiami. Ďalej medzi koženou súpravou vidíte malý stolík, na ktorom je šachovnica. A teda pán predseda má rád šachy. A práve táto šachovnica je ručne vyrobená v Banskej Bystrici a tie figurky sú cínovými odliatkami historických postav. No a vravila som o daj, tom projektu, ktorý je oficiálnym protokolárnym darom. Tak keď pán predseda chce dať niekomu nejaký osobný dar, tak to ikony. Zvyčajne býva šachovnica, práve preto, že tak veľmi rád na šachy, je to pre neho taký spôsob. Pochybujem, že tu je dielňa. V tejto kancelárii je väčšina predmetov, ktoré sa tu nachádzajú, buď osobnými predmetmi pána predsedu, alebo sú to osobné dary, ktoré pán predseda dostal. Na rozdiel od miestnosti vedľa, kde sú také tie oficiálne dary, ktoré jednotlivé štáty dávajú jednotlivým vládam. No troha pilka musíš darovať. Väčšinou tie osobné. Ako napríklad gitara, alebo fujara, alebo tamto vajce. No a čo by som vám ešte o tejto miestnosti mohla povedať, tak to je to, že okrem tejto miestnosti si mohli všimnúť, že sú tak zľahka zelené a to je také vynimočné, pretože predtým boli na bielo a teda až súčasný tán predseda ich dal premalovať a pôvodný kožený salón sa tým pádom aj premenoval na zelený salón. Môžem sa opýtať, prečo to nevypadá súčasne troška moderné na dnešné roky, ale tak troška historické, ako keby ešte tu nejaký císar a král, alebo ktorý zvládol? Neviem vám dať odpoveď, ktorá by bola určite by bola. Páči, a pečiatku dostaneš tu touto slečnej mladej zelený šatách. Tak. Tak sa môžete si zabrať kľudne. Už my hráme hry. Hier máme dosť. Dobrý. Dobrý. Krásne, pečiatka. A na toto sa ešte musíte vrátiť. A čo, vyhrajú niečo, alebo čo? Krásne niečo, ideme ďalej. Ideme za Poliačikom. Už sa blíži Fajrond. Už za chvíľku bude koniec. Poliaček utekol. Kde máte Poliačika? Odišiel, zdrhol. Pozdravujem. Ušiel, išiel preč. Vy ste boli tiež stíhaní za hanobenie rasy, národa a presvedčenia, nie? No. Ja som teraz stíhaný, NAKA Trenčín ma stíhal a presne 3.9. mi dali výsluch, keď dali Mazurekovi súd. Aby som nešiel, ak som monitoroval váš súd, ak sme boli, ty si bola na súde pána Mizika, nie? Nie, ja som bola na súde pána Kotlebu, áno. A ja som bol na Mizikovom súde asi vtedy, nie? A teraz som mal ísť 3.9. na súd pána Mazureka a dali mi výsluch na NAKU. Oni to už vždy tak špeciálne robia. Mne dali výsluch na výročie úmrtia mojej jedinej céry. Fakt? No vidíte. Ten deň. Ja preto hovorím, tie dátumy nie sú nikdy náhodné. Hej. Neži dávajú, buď mám výsluch inde, potom mi dajú pokutu, bo tam som prišiel, tam som neprišiel. Hej. Mám ísť inde na súd, tam mi dajú výsluch. Hej. Vždy takéto lehoty dávajú. Ty Febak mal súd, tebe dali súd. Áno, no presne. Vždy, ak ja som mal, to bol trikrát po sebe, štyrikrát po sebe, na rovnaký termín, ak som mal byť na Tiefenbachovom súde. Čiže to není nikdy náhoda. Hej. To, tam niekto si robí kalendári, krúžky a srandu si z toho robí. Pravdu vidieť, vieš. No. Ale uvidiajú tak, či tak. No tak budem dostať pokuty, no. Vieš, keď nás nezatvoria. Lebo ja som kriminálnik s stupujúcou gradáciou trestnej činnosti. Pohrdanie súdom, hanobenie rasy teraz mi dali, ešte podnecovanie mám, potom tam mám ohováranie. Na základe čoho? Hanobenie rasy, na základe čoho? Jeden Ukrajinec, mafián, ma išiel byť na súde, taký mafián Ukrajinec. A vyplakol na mňa po ukrajinsky, si myslel, že sa ľaknem a hovorím, že ty špinavý Ukrajinec, choď odkiaľ si prišiel. A druhý, jaké vaše meno? Ja by som videl na fotkách tých uniformách generálskych tiež, nie? Ty vieš, že nielodnejte. Jaj, to je Ukrajinec, to je tento z Ukrajiny. Ja ma celý zoznam, za to vás ľudí. Všechno, co hledáš, niekde je, říká mi slečna Táňa. Láska, víra i naděje, tak tedy dá svidáňa. Ještě si koupit matriošku, která to všecko přečká. Na zítku vylít do rožku, želivozír a tečka.
ja hovorím po rusky. Ja sa zdal examen na stej za zdravosti po ruskému jazyku. U mňa nie je problém a hovoriť po rusky. A nie, čo mne sa má. No. Tu ste na súde. Tu ste na súde. Marš domov, tupec. Tu ste na súde. Na čo v súdu? Ne, na nikoho nešahať. Odpal domov, ty cudzinec. Nech sa vám neopiera tento homosík. Pravdepodobne. Na súd nebude žolné. Nerzia. Sa nevie ovládať. Tu treba, lebo za domov ponožky si nabúce doniesie vás, zatvoria rovno a prekročíte slovenskú hranicu. Podvodník, kriminálnik nejaký. Podvodník a tu ďalší sú uniformovaní. No poďme sa pozrieť na toho IKOKRIM, pán Zaďko. Teraz ste nám dali tiež dnes neoznámenie, som počul, nie? V nových zámkoch. Znaky vám kto vynašal? Viete o tom pomere, aké mala vaša kamarátka tam s jedným hlavným šéfom NAKY, čo ešte nie je na verejnosti? Čo, pán Zaďko? Kto vynáša informácie znaky vonku? Pán Zaďko, s Katrincom, s kriminálnikom. No, to je kandidát na europoslanca. Generál, novinár v jednej osobe. Ne? A tuto je ďalší podvodný kamarát z Ukrajiny. V Rusku ich uzatvárali, na Ukrajine sa to len blíži. Pán Zaďko, ako... Nelepne sa to kurá, čo robíte? Čo? Nakročne, prosím, ale ja to môžem voľa pojitovať. Mám nejakú šlapený nápad, keď sa neuvládne, čo potom, ale, viete? Pán Zaďko. Zlomím mu nejakú koze a budem potom akože... Nie, viete? Počkaj. Zvolte sa, čo robí. Zvolte sa, ako bude. Ale žiadna bytka tu nebude. Ale to treba slušne vysvetliť, že keď toto, lebo to je policajný generál, to je váš šéf toto, hej. Sám sa udielil titul generála. Tu treba vysvetliť, nie? Tu treba vysvetliť jednu vec, že generál Zaďko odišiel z policie pre všelijaké psychologické a psychiatrické problémy, hej. Podľa mojej informácie si diagnostikovaný na schizofréniu a tak ďalej, ale však to môže byť predmetom ďalšieho skúmania, nie, pán Zaďko? Vyhodili ho z policie s dekrétom, že za vzorné správanie, lebo nechceli mu dať výpoveď, tak vyšiel dohodou na slušný dekret, nie? Akože ste dobre správanie mali, nie? Lebo že vás tam nevedeli zniesť, hej. Teraz z čoho žijete, pán Zaďko? Z vydávania falošných akademických titulov z ukrajinskej univerzity. Aj tento tu možno je ten jeden z nich, čo cez bezpečnostné školy robia všelijaké akademické tituly, za peniaze vám predajú judra, mgr, zaocičo, hej? Jasné. Takíto podvodníci tu chodia, generálske uniformy, plukovnícke uniformy. No a tuto je jeho kamarát z Ukrajiny, hej? Ale však už Ukrajinu sme informovali, hej? Takže teraz pri zmene pomerov už to tam začnú čistiť aj ich. Jasné. Kapitán a generál. Kapitán a... Čo? Čo robíš ty, hajzel? Čo vy robíte? Ako, na čo pozeráte? Vidíte sa. Normálne dajte klepeta tomu psychopatovi debilnému. Čo to bolo? Čo to bolo za... Čo to bolo pre Boha živého? Daj. Jeho sa stáči, on sa trkol. Áno, on... Tak on zautočil na Dana. Čo to je? Máš to na kamere? Nie. Nech sa pán Bachar vyjadri, ako to bolo. No, tak on zautočil na Daňa to hovado. Áno. To je psychopatické hovado, už to pochopte, pán sudca. No. Dušený stav skúvať okamžite. Jasné, to je psychopatické hovado. Všade si. Zaďko vás začal byť. Áno, A to prokurátor by mal dať ako stíhať takúto osobu, keď ma napadá. Po ukrajinsky. Hej, ale nie na celú národ, iba na neho individuálne v stave rozrušenia, keď ma išiel byť. Zaďko hej. Už je takto držal, no. By tam možno nebol Zaďko. A ja, no. A bum, a takúto hlúposť rieši NAKA. To je niečo neuveriteľné. No, tak bude sranda. Tak, dobre, doby. A Poliačik to nebol, Poliačik? Bol. Hej, dlho? No ja ho musím niekde načapať ešte. Remišová mi utekla, Poliačik utekol. Som nesiel ráno sprísť. Bo kričíš a oni to počujú. No, dobre. To je najstarší poslanec Národnej rady. A prichádza najstarší poslanec Národnej rady, ktorý je tu už 60 rokov. No a povedzte, čo si myslíte o súčasnej situácii tuto na Slovensku? Na Slovensku, môžem povedať, je veľmi kritická. No, vidíte.
tak môžem povedať ešte k tomu, že čím skorej vyriešiť, tým bude lepšie. No. Ale jak sa to vyrieši? Tak to musím... 7 volebných období, 150 musíme, poslancov, každý... Musíme dohodnúť. Za to ste tu ano. Politici, aby riešili. Ano. My sme len obyčajní voliči. 30 no, dobre. Volíme a zle. Dobre. 30 do pozle. Ja som prežil komunistov, prežil no. som Brusov, no. kde prišli. No. A kedy sa vám žilo, v akom období najlepšie? Hej, lebo oni všetci hovoria, že... Po vojne, no? Po vojne, ako som bol malé detsko. Áno, no, vidíte, do presne. Do 60. rokov. No. Neboli telefóny, počítače, hej, nebola, máte, nebolo bohatstvo. No? Máte odfotené. Hej. Máte? Áno. Otec? Nie, nie. Aha. No. Dobre, poďme už ovnici. Že ty sa tam postavil. Pán Michal, pán Michal. Áno, tak to je bomba. Ktorý my sme v strane rozumu. Strana rozumu, nie. My sme v žiadnej strane, lebo 30 rokov sú tu strany a strany tu nevyriešili nič. Nič. Že obyčajní ľudia by mali vstupovať do politiky a nielen strany, bo všetko je to potom stranickými zaujímami, skupinové, nie? Politika je najťažšia robota, čo existuje. A koľko máte rokov? Keď sa... 68. A dôchodok, výška? Dôchodok môžem povedať... 670. No tak to máte lepšie. To máte ešte lepšie, bo väčšinou také oné. Som robíš v ťažkej strojárstve. No áno, áno. Ale robili ste až do dôchodku, nevyhodili vás. No. Dokonca. No, tak to ešte máte celkom OK, lebo to, ak no, chodím po Slovensku... No, no. Ale to ohodnotenie baníci, to je ale, tak, to podľa... Ale vzhľadom k Európskej únii, toto je smiešne, lebo smiešne. Len tu za hranicu máte 850-900 minimálny a 14 krát do roka. 14 krát do roka dôchodca dostáva dôchodok minimálny už len v Rakúsku. U nás dajú vám možno 30-60 eur na konci roka a všetko je vybavené. Hej? No, že Európska únia by sa mala zjednotiť a rovnaký dôchodok všade byť, nie? V každej krajine. No, tak. Ťažké otázky. No, no ťažké, vidíte. Tak na čo to chodíte? Musíte byť pripravení na ťažké otázky. Pozdravujem. Dobrý deň, pán Dobrý. Dobrý. Minister práce. Ako kto dôvodne zaškrokoval? Dobrý. Pozor, lebo autorské práva na ksi. Vy ste tu chýbali, pán poslanec. Pán vás pýt. Počúvajte, keď toto, čo teraz vysielate, dajte na internet, na YouTube, tak ja vás dám na súd, že ste porušili moje autorské práva, čiže nechcem vidieť, že toto video bude na YouTube. Jaké? Nechcem to vidieť, vyhradzujem si to a poďte s tým do keľu. Ale počkajte, aké odchod, autorské odchod, práva, však toto odchod, je odchod. Verejná... Na svoj ksicht mám autorské práva, ja nie. Vy ste teda tiež známa dvojica. Jaká dvojica? Tu je majster motorovej pílky. Jasné, však vy ste normálne, že pol Slovenska píša. Ale však, hovorte, my budeme počúvať. Krásne niečo. Tak výborne. No a ešte sa pýtajte. Ale pozor, ale parlamente nesedí za spolu. V parlamente sedí ako nezávislý, nezaradený poslanec. Tu by to nemal ani povedať, áno. Tento pán. Veď práve. Vážne. Už vôbec nie, pán Bebla Vystričkami. Áno. Áno, ex-prezident, áno to. Pán Mihal, poďte sa jem. Vám to išlo. A uteká, poďte, čo to je toto? Víte, odplašil som vám. Prečo ste ho to plášť? No, keď tento bude zvolený, keď tento bude zvolený, vidíte, toto je odvaha? Toto je postoj. Pán Mihal, hrozné. Problémom, no. Tak jak potom bude hovoriť s občanmi? A ja som začala hovoriť akurát hovorte. To, že... My asi počujeme. Čo sme tam hovorili? Tie rekreačné poukazy, lebo 40 rokov no, ja robila v zdravotníctve. Áno, 380 eur dôchodok. S vysokou školou, univerzitné vzdelávanie. Presne. Áno. 40 rokov odučených poctivo, to bolo krotenie tej zveri. Ale to sa tie deti aj naučili v tej ale dobe. Teda, však ma presne, teda strihávajú a my ďakujú, ano. Že vy ste to s nami vedeli. Presne. Angličtinu, slovenčinu. Ja som robila zdravotníctve. A sú mi ďační. A keď im poviem, že 380... Áno. To neveria nikto. Rakúsko minimálny, preto ja hovorím, Európskej únii by sa mali zjednotiť dôchodky, sociálny systém, aby bol rovnaký minimálny dôchodok a minimálna mzda v celej Európskej únii. Hej, potom môžeme hovoriť o Európskej únii. A zamestnaní dostali 250 príspevok na ano. Rekreačné ano. Poukazy a my... Nič. Ale malý dôchodok. To musíme povedať Dankovi. Na 350 Dankov od 2021. Pán Mihal, poďte. Poďte, pobešedujeme o... Tento pána. Jak ja tento pána? Čo, o čo som ja horší? Lebo ja viem protiargumentovať. Ja viem jediný protiargumentovať panu ministrovi. A on preto nechce. Lebo nevie ekonomiku, základy ekonomiky neovláda, preto uteká. A ste nám ho vyhnal. Nevyhnal. A čo by vám rozprával? Iba dezinformácie. Buďte radi, že sme tu my.